Ja som napríklad zrušila minulý týždeň manželovi takého stolára, ktorého si našiel na internete. Potrebujeme niečo urobiť. Nejaký vzťah sa vytvoril. Ježiš Maria, dúfam, že nie je s týmto. Ježiš, aby teraz, keď by to pozeral. Bo... No to je jedno. Poslal nám ponuku, hej, že aj ukážku teda svojej práce a bola tam taká kuchyňa z nejakého dubového masívu alebo z čoho. A pod tým bol takýto mail. Táto kuchyňa je vyrobená odo mňa. Všimnite si tie želízka na šuflíkoch, jestli také môžu byť. Ozvite sa, dlho čekať nemôžem, mám veľa roboty. No, tak ja som povedal, ale úprimne to teraz hovorím, že ja som sa fakt zľakla. Ozvali ste sa? No nie, ale Juraj ma dosť za to, ako hovorí, a prečo tak on takto môže komunikovať, ale stolár to môže byť dobrý, čo to...